Takže čaute ľudia, vítam vás na tomto novom videu na kanále Duo SM. Čaute ľudia. No a my dneska, je to krátky short, Áno. ale čo sme objavili? Duo SK hráči. A je to naša konkurencia, takže ideme sa na nich pozrieť. Vy viete, že máme 5 odoberateľov, takže jak sa volajú? Duo SK hráči. Oni od nás okopírovali, určite môžete poznať SK hráčov už z našich videí, aj hlavne z môjho, z kanála Molitan. A tu je ten kanál. Má dvoch odberateľov, ale teraz nebudeme riešiť odberateľov. Áno. Ale vidíte, že aj od nás odkopírovali tú profilku. A aj to meno sa dá povedať, ten názov toho kanála, že? Áno, Duo. Duo, to sme si my dali, takže, no neviem. Ale určite, keď chcete ich podporiť z čistej vôly, ale my len chceme povedať, že je to náš konkurent. Áno. Takže budeme sa snažiť, určite dajte na náš kanál, na jaký kanál? Seba. Aj na seba, ale hlavne na Duo SM. A na Molitan aj. Aj na Molitan samozrejme, pretože do konca roka chcem dať 100 odoberateľov. No a samozrejme aj na kanále Duo SM a takisto aj na seba. Áno. Takže, tu je ten kanál, určite sa tešte, možno zajtra na nové videjko. No a my sme len chceli vám povedať, že budeme mať konkurenciu. Áno. A to celkom veľkú, ale určite do konca roka budeme mať viacej odberateľov ako oni, takže ideme na to, držte nám palce a dávajte.